Priatelia, Slovensko nám žije aktuálne dvomi apolitickými témami. Prvou je postup našich hokejistov do semifinále na olympijskom hokejovom turnaji v Miláne, čo je super téma, ktorá spojila celý národ a je to fajn a všetci tuto držíme za jeden koniec a sme takto všetci spolu. To je perfektné. No a potom je tu druhá téma, ktorá naopak rozdeľuje zase našu populáciu a to je odstrel samice medveďa hnedého pri Ružomberku. Vystvorili sa dva tábory. Jedni sú zarytí ortodoxní milovníci prírody a extrémni ochranári a tí druhí sú zase naopak milovníci medvedieho gulášu. Ja nejdem hovoriť, dosť týchto má pravdu, môj názor je niekde v strede tu a nejdem sa k tomu aj detailne vyjadrovať, lebo dámy a páni, bolo tam začaté vyšetrovanie a počkajme si na to, čo sa zistí, či tí dvaja tam mali čo robiť, nemali, či niečo porušili, alebo to bola nešťastná náhoda a v podstate konali v tej sebeobrane a proste vyústilo to tak, jak to vyústilo. Takže počkajme si a bez toho, aby niekto tam do toho, alebo teda kľudne si môžete dávať názory, ale je to irelevantné, keď ste tam neboli a nikto nevie, čo sa tam udialo a tak ďalej. Takže za mňa by bolo úplne najideálnejšie, keby sa všetci sústredíme na tú prvú tému hokejovú a držme našim chlapcom palce a dúfajme, že tá hokejová slejada v Miláne ešte neskončila a bude mať ešte ďalšie pokračovanie. Prajem vám všetkým pekný zvyšok dňa. Čaute.